Ty si úplne zaujímavú ďalšieho videa a no, či viete sa, že prečo tu natáčam, jak debil sedím tu na stoličke a neviem, no. A proste, co by som sa vás mám ospravedlniť, pretože dneska som natáčal stream s Milkom a došlo tam k nejakej chybe a ten stream sa bipal. Ale ten stream má byť až nejak cez 2 hodiny časy, ale bol iba hodinu a 55 minút, pretože tam došlo nejaké chybe a tak, takže sa vám ospravedlňujem, aby ste si nemysleli, že som to proste vypal, alebo ja neviem, a takže tam došlo nejaké chybe. A ja som takýto nebol. Chápeš? Takže to bolo len také informačné videjko, takže sa vám ospravedlňujem a to je všetko. A čau! Wow, shit.